travičko i šumne švíka kosa. Košenie je môj koničok, ako šimky v noci. Vygačové tak robíme, jak to te otroci. Jaj na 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 na, jaj na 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 na, jaj na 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 na, jaj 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 na na na. Zarana je najlepšejší, zarana je rosa. Vtedy, že mi po travičko i šumne švíka kosa. Košenie je môj koničok, jako šimný v noci. My gačové tak robíme, jak to te otroci. Ale dobre vám robím cíň, ostane? Hej? No, výborne, ne? Aj som, dobre, že som pribral, bo vy ste nemali len na oči a tak, alebo takšie postaviť. Chce ešte tak do tieň? Nie, dovolte teraz, že by som sa predstavil aj ja. Určite me poznáte, bývalý člen kapely Drišľak. Ja vám rovno poviem, že ja som už myslel, že vôbec hrať nebudem, jak prišla korona. Lebo si zoberte, ja som aj rád, že Signál prežil. Čo ja, hej, ale Signál, co by ste oslavovali dneška? Ja takisto, prišla korona a sa predstavte, co zrobili s nami všetkých umelcov do Teska. Vykladať tovar. A jaký ja umelec, keď ja še 30 roky živil z hudbu a som zistil, že neznám na nič hrať. Jaký ja umelec, ale znám, čo me šupli. Zaslúžili umelec. Nie, znáš, čo me šupli do Teska. Zaslúžili umelec. Zaslúžili, lebo... Našom. Hej, lebo ja len kvôli tomu som umelec, lebo je umenie žiť zo švekru. Tak. Kvôli švekre me šupli do Teska. Ja už znám, čo je robota. Ráno o 5:30, jak som nastúpil, o 9:00 me našli. A sám riaditeľ prišiel, ktorý, kde ste boli doteraz, však vás 3 hodiny hľadá celá firma. A ktorým, vidíte, pán riaditeľ, jak je ťažko nájsť v dnešných časoch dobrého robotníka. Tak, znáte co, ne? Posledný nastúpil, perší pošol. Tak zás som potom nehral 2 roky, až me objavila babuľka. Znáte, co je babuľka? Babuľka je babka o bakuľke. Hej, idem sebe v jedným nemenovanom obchodnom reťazci Lidl, hej, a zrazu proti mne babuľka, autori. To si ty, hutorista Vilko Kalman nepáli. Čuli ste funkciu? Hutorista. To není humorista a ja som myslel, že by som mohol byť aj stand-upista, ale ja som stand-upiec. Takže ja vôbec absolútne som ani nemohol a potom utorím. Jasné, budem hutorista. Aj vy tu hutorice, ne? Aj. Som váš šéf. Hej, tak sa predstavte, šéfa sa treba uctiť. Nie? Takže nie. Ja utorím základné slova hutoristov sú ktoré? Holubky, mačanka, bandúrky na kvašno. Súhlasíte s tým? Nie, pyrohy majú aj na stredným, ale holubky nemajú. Si zoberte mačanka na kvašno. A co ste, ja utorím, že a si zoberte, nie že pyrohy, ale si zoberte, že my hutoristi, my sme v celým Švéce. Ja som hutoristu stretnul aj v Prahe. Vážne. Idem sa ubytovať a tam jeden oproti mne, jak zobral občanský preukaz, utorí. Vilku, ty si z Vechca? Hej, a ty skazí, zo Zamutova. To ste mali vidieť družbu. Otvoril fľašku, uľal jednoho, ja v taške mám fľašku, ja som vrátil. On mne, ja do ňoho, on mne. Už až to tak skončilo, že posledná otázka, autori. Môžem sa vás pýtať, to tá pani, co tu čeká, to je vaša manželka, abo kto? Autorím, píšte, abo kto. Ináč vám poviem, oni v Prahe nemajú kľúče. Ja keď nemám nožničky, si zoberte, on mi dá kartičku.
keď nemám nožničky vlastné, v živote z toho kľúč nebudú mať. Takže ja som bol strašne rád, že som bol aj v Prahe a aj vy ste boli v Prahe, nie? Hej? No, tak som strašne rád, že som dokonca z Prahy došiel až tu do, znáte to? Vyšnej Šitnici. A ja by som chcel byť jeden z vás. A ja dneska jeden z vás určite budem. Sem také tričko, I love you, Vyšná Šitnica. Napis ten nezabudni, nosiš hrdo na hrudi, I love you, Vyšná Šitnica. Napis ten nezabudni, nosiš hrdo na hrudi, I love you, Vyšná Šitnica. Krásne tričko s nápisom, nechcem behať s nezmyslom, keď je v cudzím jazyku, nosíme ho zo zvyku. Riam, pam, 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 mám také tričko, I love you. Vyšná, to pošta Nižná Šitnica. Napis ten nezabudni, nosíš hrdo na hrudi, I love you, Vyšná Šitnica. Čekaj, budeme, nie, bo ja sa hodzem pomýliť. Ja patrím, vy ste šmejete, ale ja robím sebe tričko a tam je pošta Nižná Šitnica. Vy nemáte vlastnú poštu? Ešte dobre, že mi tam kmotra robí. Čo to? Ako, ja som za to len chcel spomenúť, bo ja chcem urobiť reklamu. Ja od nej mám los. Ona každomu núka losy. No máte, že čo mu rozdávam? Lebo už neznáme doma, co s tým robiť. Nie, ale to mne nevadí, ale keby to tak bolo, kde je Viktor? O, pán starosta, kde je, neznáte? Kde je? Pán starosta. A dobre, keď tu není starosta, tak ostávam. Ja tu... A však si mal bilú košuľu. A máš fixku, že by si mi podpísal? Nemám. No tak nič potom. Dobre, tam vám predstavujem starostu z Vyšnej Šitnici. Ja akurát znám, že sa volá Viktor, bo sme sa potýkali. Viktor, môžeme dať, že by som mal ináče tričko, jak Vyšná Šitnica u Šitnici? Nie. Hej, maximálne, že to bude signál, nie? Chcem také tričko, I love you, signál. I keď je signál napíše, pri srdečku nošiše, I love you, náš signál. Keď je signál napíše, pri srdečku nošiše, I love you, náš signál. Krásne tričko za